Mnohí mladí Bratislavčania sa chodia očkovať do regiónov, napríklad aj do bansko kraja. V na rovinu vítam vicežupana Ondreja Luntera. Dobrý deň želám. Pán Lunter, ako to vyzerá u vás v Banskej Bistrici teraz pri očkovaní? Ľudia sa predbiehajú, chcú očkovanie, alebo naopak nie je koho očkovať? V prvom rade môžem povedať za Bansko-Bistrický samozprávny kraj, že v tejto chvíli sme pripravení na príchod vakcín a aj na veľké množstvo vakcín. Máme 8 očkovacích centier kapacitu 50 tisíc očkovaných týždene a taktiež máme vyjazdové jednotky do regiónov za ľuďmi, ktorí sú imobilní alebo majú iné problémy, kvôli ktorým sa nevedia dostať do veľkokapacitného očkovacieho centra. No dobré, ale je koho očkovať? Lebo napríklad pán Suja, ktorý tento týždeň bol odvolaný z funkcie dočasného šéfa NCZI, hovoril, že do troch týždňov možno nebudeme mať koho očkovať vôbec, lebo taký záujem o to očkovanie nie je. Ja som videl množstvo fotiek mladých bratislavčanov, ktorí išli do revúcej napríklad sa očkovať, tak ako to je. Čo sa týka záujmu, tak tu skutočne máme veľký problém, pretože ľudia stále vo veľkom váhajú. Momentálne vyšli aj najnovšie čísla z prieskumov, kde ktoré sú optimistické, ktoré hovoria o tom, že 70 ľudí sa chce nechať zaočkovať. Ale problém, prečo dnes ich nemáme v poradovníku a prečo máme aj regionálne rozdiely, je ten, že Veľa ľudí ešte stále nemá dostatok informácií na to, aby sa rozhodli, že už teraz je pre nich tá chvíľa. A zároveň časť z nich z rôznych dôvodov sa nevie dostať do očkovacieho centra. A na toto sa snažíme upozorňovať, že tu musíme ako celá spoločnosť jedno, jednoducho zapracovať. Musíme doručiť tie informácie ľuďom osobnou skúsenosťou cez mediálnu kampaň o tom, že očkovanie má svoje aj rizika, ale má benefity, ktoré prevýšujú nad tými rizikami. A zároveň musíme prísť za nimi, osloviť ich a nechať ich zaočkovať. A potom budeme úspešní. Nehovorím tom len tak, máme aj osobnú skúsenosť, niekoľko takýchto skúseností v našom kraji. Jedna je z našich zariadení sociálnych služieb. Máme dnes nadpriemerne zaočkované naše zariadenia župné, kde je zaočkovaná z okolo 80%, kdežto celoslovenský priemer je okolo 50% klientov v týchto zariadeniach. U nás na začiatku boli tiež zlé čísla, ale keď sme to analyzovali, tak sme zistili, že ľudia sa boja, nemajú dostatok informácií. Preto sme vyslali týmy lekárov, ktoré osobne sa rozprávali s týmito ľuďmi, presvedčili ich a následne sa tí ľudia nechali zaočkovať. Čiže... Toto by podľa vás mali spraviť všetci, teda všetky kraje, alebo by to malo spraviť ministerstvo zdravotníctva, ktoré by malo posielať za staršími ľuďmi, lekárov, aby sa s nimi porozprávali? Je na ministerstve, aby rozhodlo, že kto bude ten, kto bude robiť tento prístup, ale niekto to musí robiť. My sme pilotne začali v našom kraji ako prvý kraj chodiť priamo za obyvateľmi do obcí. Vysielame mobilné týmy, ktoré rozkladajú svoje stany v jednotlivých obciach a potvrdzujú sa naše predpoklady. Máme osobné svedectvá ľudí, ktorí hovoria, že inak by sa nešli zaočkovať, ak by sme za nimi neprišli, ak by sa nemohli spýtať toho lekára, ak by ich sused nešiel, ak by starosta ich nevolal na to očkovanie, ak by farár v nedelu na omši ich nepozval na to očkovanie. To sú všetky prostriedky, ktoré my využívame na to, aby sme ľudí pozvali a naozaj to funguje. A my hovoríme, že... Nestačí našich 6 mobilných tímov, ktoré budeme mať v teréne, ale potrebujeme, aby bolo 80 takýchto týmov po celom Slovensku a vtedy do polky leta, som o tom presvedčený, zabezpečíme zaočkovanosť na kritickú hranicu 70 obyvateľstva, čo je potrebná hranica na kolektívnu imunitu. Takže podľa vás by to nemalo fungovať tak, ako teraz to funguje, že ľudia sa musia hlásiť do nejakého systému, do tej čakárne, ale naopak tá očkovacia látka by mala prísť za nimi až domov? Vždy je potrebné vyhodnocovať tú stratégiu na základe tej situácie, akým sa vyvíja. Tie veľkokapacitné očkovacie centra boli dizajnované na to, aby sme dokázali v krátkom čase zaočkovať veľké množstvo ľudí. Veľká časť populácie je mobilná, sú to ľudia v strednom veku, nemajú problém s prístupom k informáciám. A práve pre týchto je určené, aby sme ich zaočkovali vo vakcinačných centrách, pretože našim cieľom od začiatku bolo, že do leta chceme, aby boli zaočkovaní. Ale potom je čas ľudí, na ktorých nesmieme zabudnúť. A doteraz sme na nich zabudali, doteraz sme nemali aktívne nástroje, nástroje politiky, cez ktoré by sme ich oslovili. To je tá chýbajúca informačná kampaň, ktorá absolútne absentovala tejto spoločnosti. Ale vy hovoríte nielen o informačnej, ale aj o očkovacej kampani v zmysle, že teda by sa to mal otočiť a nie ľudia by mali chodiť za vakcínami, ale vakcíny by mali chodiť za ľuďmi. Áno, a to je ten druhý prístup. A ten je zameraný a hlavne na regionálne obyvateľstvo. I situácia je v Bratislavskom kraji, na situácia je v Bansko-Bistrickom, ktorý je najrurálnejším krajom kde musíme za tými babičkami prísť, musíme za tými sociálne vylúčenými ľuďmi prísť, musíme za ľuďmi, ktorí častokrát aj nemajú finančné prostriedky na to, aby si mohli dovoliť prísť do vakcinačného centra. Máte aj vy pocit, že ľudia s tými vakcínami špekulujú, teda špekulujú aj u vás vo vašom kraji, že si povedia, že keď teraz týždeň počkám alebo dva s tou registráciou, tak nedostanem AstraZeneca, ale nejakú inú vakcínu. Je to tak aj u vás? Ja by som nepoužil slovo špekulujú. Ja by som povedal, že ľudia majú oprávnenie obavy. Pretože vakcinácia je niečo, čo je zásah do ľudského tela a preto je prirodzené, že každý je veľmi pozorný to, čo si nechá pichnúť do tela. No dobre, ale máme nejaké objektívne čísla, ktoré hovoria o tom, že všetky tie vakcíny sú bezpečné, že tak ako Pfizer má nejaké vedlejšie účinky, aj AstraZeneca má vedlejšie účinky a vieme, že to, čo sa hovorí o AstraZeneca, že v mnohých prípadoch sa to nepotvrdzuje alebo dokonca vieme o konkrétnych prípadoch, kedy na Slovensku to niekto spája sa umrtím niekoho a potom sa to nepotvrdilo, ale tá správa už je vonku a preto som povedal, že špekulujú, lebo majú takú domnienku niektorí ľudia, že tá AstraZeneca je možno menej bezpečná a teda vyčkávajú, že prihlásim sa neskôr, lebo Pfizeru príde viac v budúcnosti. A chcem sa vás opýtať, že či je to vôbec realita toto, že pokiaľ počkám týždeň, dva, tak dostanem niečo iné ako AstraZeneca. Vy ste to veľmi presne vystihli, že tie informácie sú o tom, že nie je rozdiel medzi jednotlivými vakcínami, štatisticky je úplne bezvýznamný. Problém je že táto informácia sa nedostala k ľuďom. To znamená, že ľudia si vytvorili na základe rôznych hoaxov informácií vytrhnutých z kontextu, rôznych zavádzajúcich reportáží, aj rtvs veľmi mylný obraz o vakcíne konkrétne AstraZeneca. Práve preto jednoducho čakajú na vakcínu, ktorá podľa ich názoru je lepšia. Ale toto je práve naša rola, rola štátu v spolupráci s verejný, verejnou správou, my sme im vysvetlili, že naozaj nie je žiadny rozdiel medzi týmito vakcínmi. Nie je dôvod, aby ste sa ich báli. A naopak, v Anglicku je veľmi úspešná táto kampaň. Tie štatistiky sú zanedbateľné, čo sa týka nejakých problémov. Ano, strou, ale to, čo som sa pýtal, je, že či sa im to naozaj vyplatí čakať na Pfizer alebo možno na Sputnik. Lebo vieme, že z Sputnika sa možno ani nedočkajú. A, ale Pfizeru možno áno, tak... Ak niekto počká týždeň, dva, dostane ten Pfizer, alebo dostane aj tak. AstraZeneca? Ja som osobne presvedčený, že večkávacia taktika nie je správna kvôli tomu, že to riziko toho, že ak ja budem nakazený a nie som ešte zaočkovaný, tak že budem mať rôzne zdravotné komplikovacie je tisíc násobne vyššie, ako čakať na tú vakcínu, ktorá podľa tých informácií, ktoré máme, nemá žiadny rozdiel. Ale opäť toto musíme vedieť vysvetliť ľuďom. A to je upeď No dobre, do ale stavu. AstraZeneca budeme mať menej, pretože uh, tie dodávky budú meškať alebo budú mať výpadky. Pfizeru nám príde viac. Tak keby niekto chcel s tým špekulovať a chcel by čakať, tak sa mu to možno aj podarí. A to je otázka na vás. Že vy, keď zabezpečujete to očkovanie vo vašom kraji, Viete povedať, či to tak bude? Či... Lebo dnes som počúval uh, Trnavského župana pána Vyskupiča, ktorý hovoril, že u nich už všetkých tých, uh, ktorých sa, ktorí prídu na prvú dávku, očkujú Pfizerom, lebo tú Astru si odložili vlastne pre tú druhú dávku, lebo tej Astry bude teraz málo. Je to tak aj u vás? Samozrejme, tá situácia je úplne obdobná, pretože tá distribúcia aspoň vakcín AstraZeneca je rovnomerná na území celého Slovenska podľa počtu obyvateľov. Uh, čiže... Vzhľadom k tomu, že dodávateľ Astrizeneky mešká s výrobou, tak v tejto chvíli už je nedostatok tej Astri pre tých, ktorí chcú ju dostať ako prvý šot. A ľudia, ktorí čakali na Pfizer, tak pravdepodobne sa dočkajú. Ale vo výsledku z pohľadu celospoločenského je to jedno. Potrebujeme, aby ľudia boli zaočkovaní bez ohľadu na to, akou vakcínou, ak boli prvší Astrovenekou, tí ďalší Pfizerom, tak je to jedno. Dôležité je zameriavať sa na to, aby sme v polke leta dosiahli tú zaočkovanosť na kritickej hodnote 70 A na to sa musíme sústrediť. A aj my preto otvárame rôzne témy. A častokrát neradi, ale sme kritickí, pretože upozorňujeme na to, že sú tu stále aktivity, tzv. domáce úlohy, ktoré sme si nesplnili, ktoré si nesplnil štát, ministerstvo zdravotníctva, ktoré musíme spraviť na to, aby jednoducho tá ochota a rozhodnosť teraz dnes sa nechať zaočkovať, keď už je vakcína prístupná, aby sa rapidne zvýšila. A teraz dnes, keď sa niekto prihlási na očkovanie v bansko kraji, tak dostane Pfizer? Samozrejme, veľmi záleží, v akej ste vekovej skupine. Stále ľudia ako ja sú na čakacej listine na vakcínu AstraZeneca ľudia, ktorí majú 60 rokov, tak ak sa dnes zaregistrujú, tak buď v našich mobilných očkovacích jednotkách, v jednotlivých obciach alebo v našich centrách môžu dostať Pfizer. Je vyššia pravdepodobnosť, že 50-tnici, 40-tnici relatívne rýchlo dostanú Pfizer. Tí 30-tnici pravdepodobne si ešte počkajú možno do júna, možno do júla na ten Pfizer. Takže keď sa 30-tnik, 40-tnik zaregistruje teraz, tak mu vlastne nedáte tú vakcínu, lebo sa čaká na AstraZeneca. Presne tak. 30-tník, ešte, pardon, teraz som nepochopil vašu otázku, 30-tník, keď dnes sa zaregistruje a ak budeme mať k dispozícii AstraZeneca vakcínu, čo my ešte stále máme pre prvé dávky, tak ju dostane. Ak nie, tak bude čakať jednoducho na Pfizer, pretože ten sa zaočkuje primárne pre tých starších a bude dlhšie čakať. Áno. Takže na tú AstraZeneca, tu ste si vlastne odložili aj na tie druhé dávky, ak som to správne. to je naša povinnosť, samozrejme, pretože už teraz nám nabiehajú tí druho očkovanci a tie dávky, ktoré dostávame, sú podobné, veľmi podobné tým objemom, ktoré sme dostávali pred tými 10-12 týždňami. Takže áno, logicky teraz už ich nemôžeme nechať pre tých, čo chcú prvú dávku. Čo hovoríte na tú očkovaciu turistiku, keď vidíte Bratislavčanov vo vašom kraji, ktorí objavili regióny, pretože sa tam ľahšie dostanú k vakcínám? Ich veľmi vítame. Samozrejme, má to aj ten pozitívny aspekt, že môžu prísť do nášho regiónu, môžu vidieť to, čo u nás je a v rámci toho, že sme jedna spoločnosť, celá Slovensko, tak myslím si, že je to absolútne v poriadku, ak niekto k nám príde aj z iného regiónu. Vy ste už zaočkovaní, či čakáte ešte? No, stále čakám. Vybavovali nejakí ľudia u vás, aby sa dostali na očkovanie prednostne? Samozrejme, vždy sú určité snahy ľudí dostať sa nejakým spôsobom mimo poradie. My máme tú výhodu, že aj ľudia, ktorí sa chcú dostať ako tzv. náhradníci, lebo tam sa najčastejšie zneužíva ten systém, tak sme vytvorili transparentný systém, kde človek sa veľmi jednoducho zaregistruje do databazy KSK, kde máme filter, ktorý ich na základe vyhlášky prioritizuje. To znamená, že najprv idú ľudia s ťažkými diagnozami, potom podľa veku a call centrum ich navoláva. To znamená, že minimalizovali sme ten priestor na zneužívanie na absolútne minimum, pretože jednoducho každý, kto dnes má záujem zaregistrovať sa o vakcínu mimo NCZD, nemusí volať nikomu známemu, nemusí stať pred vakcinačným centrom, stačí mu, keď sa zaregistruje a čaká na telefonát. Nebolo by podľa vás lepším riešením, ja teda viem, že mi odpoviete nie, lebo už ste tento názor verejne prezentovali, aby namiesto toho, aby ľudia chodili z Bratislavy za vakcínami, napríklad na Stredné Slovensko, aby tie vakcíny prišli za nimi, lebo to je niečo, čo ste mi povedali na začiatku, že vakcíny by mali chodiť za ľuďmi, a vy ste boli ale proti tomu, aby sa presunuli z vášho regiónu do Bratislavy, tam, kde sa viac ľudí chce očkovať. Prečo? Ja na toto odpovedám najčastejšie príkladom, ktorý je najviac pochopiteľný. A to je príkladom toho, že či by sme súhlasili s tým, aby vakcíny sa presúvali zo Slovenska, kde o ne je oveľa menší záujem v tejto danej chvíli do Anglicka, kde ten záujem je oveľa väčší. A vtedy by asi nikto nesúhlasil s tým, aby sme v rámci nejakej európskej solidarity alebo nejakými pridruženými argumentami presúvali tie vakcíny od nás niekde inde. Ten istý princíp je tu. To znamená, že z epidemiologického hľadiska je absolútne dôležité, aby sme rovnomerne na celom území dosiahli zaočkovanosť na úroveň 70 A preto, ak máme rozdiely medzi jednotlivými regiónmi, tak primárne si musíme položiť otázku, prečo máme tie rozdiely. No, skúste si A mať... odhľadať, prečo ľudia v bansko kraji majú menší záujem o očkovanie ako Bratislavčania. Ten dôvod je ten, že máme rozlahlejší uh, región a máme menšiu dostupnosť informácií uh, medzi ľuďmi, lebo uh, počet ľudí, ktorí sledujú sociálne siete, kde tá kampaň vlastne jediná beží, je oveľa menší u nás ako niekde inde. Ale Preto, zároveň aj tie hoaxy sú väčšinou na sociálnych sieťach? Uh, samozrejme aj hoaxy, ale to sa opäť uh, ráta k tej kampani, ktorá beží na sociálnych sieťach. Čiže tie informácie, na základe ktorých sa ľudia môžu rozhodnúť, sú oveľa menej prístupné k ľuďom. Ďalší dôvod je, že máme obyvateľstvo, ktoré žije na tom vidieku. Sú to ľudia 80 roční a dojsť do vakcinačného centra 50 km je oveľa pre nich zložitejšie ako pre babičku, ktorá žije v Bratislave. Stačí jej nasadu na električku a prísť do tohto centra. A tu hovoríme, že tomuto sa musíme venovať a tu musíme vyvíjať aktivity, aby sa tieto rozdiely nejakým spôsobom vyrovnali. Vy už ste niečo urobili? No my sme pilotný a sme prví v rámci Slovenska, kde náš kraj rozbehol v prvom rade to, že sme vytvorili najviac vakcinačných centier. To znamená, že nemáme len jedno, dve v krajskom meste, ale urobili sme ich osem, aby boli čo najviac dostupné k ľuďom. A druhý, druhú politiku, ktorú robíme, tak to sú práve tie vyjazdové jednotky, ktoré chodia do tých obcí. Je to už druhý týždeň, kedy beží táto kampaň, kedy Týždeň dopredu oslovujeme starostov, oni robia kampaň v rozhlase, následne požiadame farára, aby to v nedelu vyhlásil na UMŠI a potom ten tím príde do tej obce, kde to ešte raz zaznie v tom rozhlase a ľudia majú možnosť sa prísť porozprávať s tým lekárom, zistiť si nejaké informácie. A máme naozaj svedectva aj od jednotlivých starostov, že ten záujem stúpol o tretinu. Štatistiky ukazujú, že v niektorých obciach dokonca sme 50 obyvateľov nad 60 rokov takýmto spôsobom zaočkovali. Iným spôsobom by sme ich do systému nedostali. Máme jednoducho, som o tom presvedčený a tu máme dôkazy, žijeme tie dôkazy, že toto je cesta, ktorá musí byť cestou pre celoslovensko, Slovensko, aby sme dosiahli ten vytúžený cieľ 70 zaočkovanosti. Ako sa vo vašom regióne pozerajú ľudia na vládu? sú bánsko-bistričania, teda stredoslováci celkovo spokojní so súčasnou vládou, alebo sú skôr tí skeptici? Ja si myslím, že tie trendy vnímania a vytvárania si postojú voči vláde sú nejakým spôsobom rovnomerné v celom regióne. Myslím si, že to, čo ľudí trápi, je komunikácia aj počas pandémie, že dostávajú rôzne odlišné správy ktoré sa menia zo dňa na deň, nerozumejú pravidlám, či už protipandemickým opatreniam alebo opatreniam v rámci aj očkovania, ktoré štát vysiela. A toto je najväčší problém, si myslím, že súčasnej vlády, tu je to komunikácia čelných predstaviteľov tejto vlády. A ľudia potrebujú hlavne v čase kríze, krízy vedieť, čo majú robiť, potrebujú si byť istí, že pravidla platia pre všetkých a aj vtedy vedie byť disciplinovaný a akceptovať určite pravidla. Ale ak tie informácie sa dejú zo dňa na deň, menia, a zároveň aj čelní predstaviteľi ja sami ich nerešpektujú, tak to pôsobí veľmi zle a následne aj ľudia prirodzene potom nerešpektujú tie pravidlá. A myslím si, že to je presne príčina toho, že prečo sme jedna z najhorších krajín, čo sa týka dopadov COVID-19 krízy, prečo aj tá úmrtnosť je najvyššia, pretože ľudia stratili vieru vo vládu a stratili vieru v to, že inštitúcie ich dokážu nejakým spôsobom ochrániť voči tomuto ochraniu. Ja som sa pýtal na váš región špecificky práve preto, že tam už sme videli pred rokmi, že sa tá frustrácia prejavila aj vo voľbách, keď zvolili vlastne Mariana Kotlobu za Župana. To sa vtedy vysvetľovalo nespokojnosťou s tým, ako vláda centrálna v Bratislave pristupuje k regiónom. Toto podľa vás stále to ešte platí? Alebo to rastie? Alebo to klesá? Alebo ako to vy vidíte z regiónu? Myslím si, že počas nášho funkčného volebného obdobia sme ľuďom ukázali, že politika môže fungovať aj v ich záujme. V zásadných témach, ktoré ich trápia, sme sa pohli dopredu. Vnímanie stavu infraštruktúry, poviem príklad za všetkých, je jedna z takých najcitlivejších otázok. My sme len za 4 roky tohto funkčného volebného obdobia opravili viac než 500 km ciest. A to sa potom pretavuje aj na vnímanie ľudí. Myslím, podľa, si? Podľa vás Kotleba tam už nemá takú podporu, ako mal. O Kotlebovi dnes sa nerozpráva. Aj z prieskumov, ktoré čítam, tak spontánna znalosť Kotlebu dramaticky klesla. Dnes Kotleba, ďakaj Bohu, už nie je téma, pretože štandardná politika jednoducho ukázala, že vie fungovať a vie byť pre ľudí. O tej Kotlobovej vláde v Banskej Bystrici sme sa časom dozvedali veľa vecí. Jednak on tam... Zamestnal svoju rodinu, zamestnal dokonca kriminálnikov, ktorí to potom pokračovali v ďalšom kradnutí. Dokonca zavesil čiernu vlajku na výročie SMP, mal problémy s divadlami, školami a s ďalšími inštitúciami. V tých otázkach, kde vlastne sluboval riešenia tie krompáče a lopatiči, čo to bolo pre rómske osady, no tak zmenil niečo? Vyriešil niečo v tých rómskych osadách alebo naopak nič? V tých problémoch, ktoré obyvateľstvo trápili, nenastali žiadne riešenia, to znamená, že to, čo deklaroval, boli určité proklamácie, skôr marketingové, ale neboli za tým reálne politiky, ktoré by prinášali... Takže vy nevidíte v kraj, že by ľudí. niečo sa zmenilo, napríklad v týchto otázkach, ktoré trápili tých ľudí, preto zvolili Kotlebu. To bol dôvod, prečo Pokotlebovi zvolili nové vedenie pána predsedu Luntera, ktorý vďaka širokej podpore všetkých politických strán dnes práve dokáže, dokázal prinášať politiky tej reálnej zmeny. Práve kvôli tomu, že ľudia zistili, že ten protest častokrát a ten protestný politik, ako bol Marian Kotleba, nie je pre nich riešením. A ja som veľmi rád, že dnes môžeme s čistým svedomím povedať, že naozaj sú tu aj štandardní politici, ktoré, ktorí prinášajú riešenia, ktoré sú naozaj pre ľudí a ľudia to cítia a ľudia to vedia oceniť. Posledná vec. Tam sa často hovorilo o nejakom šafárení s majetkom na župe za Kotlebu. Bol niekto potrestaný? Bola vyvodená nejaká zodpovednosť? Alebo to zostalo len pri slovách? Podľa mojich informácií zatiaľ žiadne vyšetrovanie nebolo ukončené. To znamená, že stále prebiehajú. My sme poskytli všetky informácie policajným orgánom a ďalej sa tomu nevenujeme, pretože vnímame, že ľudia nepotrebujú primárne sledovať to, že či niekto bude alebo nebude vyšetrený, tam nech pracuje policia. Ale ľudí zaujíma to, že či štát a verejná správa funguje a pracuje pre nich a tomu sa my venujeme. To bol vicežu pán bansko kraja, pán Ondrej Lunter. Ďakujem veľmi pekne.